Déjà vu, close my eyes and I pull a shoe. Fast lifetime, wanna get back to you. Zdravím opäť všetkých podcast nadšencov týchto československých vôd. Musím povedať, že som veľmi rada, že sa to začína pomaličky rozrastať. Týmto chcem pozdraviť aj nejedlú Adel, ktorá začala svoj podcast a počúvala som to. A myslím si, že je to veľmi dobré, dokonca hovorí plynulejšie ako ja, takže musím sa polepšiť. Možno mi k tomu pomôže viacej kávy, pretože naozaj to zanedbávam, ale vďaka Lukovi z Illimity Roasters Coffee, ktorý ma zásobuje, som aspoň ako tak pri zmysloch. Neviem, či viete tento fun fact, ale keď si kúpite kávu, teda zrnká, tak je najlepšie si ju začať robiť a mlieť po 2 až 6 týždňov, odkedy bola napražená. Takže to je taký tip, že aj keď si v obchode budete kupovať nejakú kávu, ale samozrejme najlepšie si ju kúpiť od takýchto špeciálnych pražiarov, ktorá je napražená priamo pre vás. Viete odkiaľ, viete z ktorej plantáže, z ktorej krajiny. Ježiš, to ma zase vyrušuje. Nahrávam teraz, nemôžem. Takže toľko môj tip k nedeľnejšej kávičke. No a veľa z vás mi písalo, že by chcelo možno nejaký krátky reportík k FIBu, čo sme boli. Ak ste ešte nevideli moje video, jedno z mnohých na YouTube, kde som sa pýtala celebrít a vlastne aj ostatných ľudí zákernú otázku, že keby mohli robiť do konca života len jednu vec, a to trénovať v gyme alebo robiť crossfit alebo mať sex, tak veľa z nich bolo zaskočených, ale veľa z nich mi aj veľmi príjemne odpovedalo, takže naozaj som si to veľmi, veľmi užila. No a teraz vám možno tak detaľnejšie poviem, ako to celé prebieha, aby sme možno budúci rok, FIBO 2020, mohli sa tam vidieť a mohli ste už byť pripravení na to, čo vás čaká. Déjà vu, close my eyes and I pull a shoe. Fast lifetime, wanna get back to you. Možno veľa z vás rieši otázku aj čo sa týka cestovania, aj čo sa týka stravy. To znamená, že ako nevybočiť možno z takého nášho lifestylu, z toho takého módu, ako nepribrať, čo možno veľa z vás báb rieši a naopak chalani majú ten problém, že ako neschudnúť, lebo napríklad kavalír má vždy problém, že on schudne 5 kg za to FIBO. A minule mi hovoríš, no vidíš, tak aj ty by si mohla hovoriť, si aký oný. No, u nás to tak nefunguje samozrejme. Ale teda v skratke tým, že som si osvojila nejaké princípy fastovania a že som pochopila, že moje telo a ja ako osoba, ako buca dokážem vydržať pár hodín bez jedla a nič takého hrozného sa nestane. Neskatabolizuje sa mi stehenný sval ani nič a bohužiaľ sa ani nezosubtilním, ako by som chcela. Takže nič sa nestane a hlavne ja to psychicky a fyzicky vydržím, že to není, že teraz hľadujem a škrabem steny vlaku. Takže ja keď niekam cestujem, tak viem, že raňajky určite skipujem, pretože je mi to tak pohodlnejšie. Musím povedať, že teraz na FIBO 2019 sme cestovali vlakom, 10 hodín tam a 14 hodín naspäť, ale to sme išli nočným. A akože niekomu sa to môže zdať veľa, ale musím povedať, že je to veľmi pohodlné, môžeme si robiť na notebookoch, môžete spať, máte svoj priestor, chodíte cikať, kakať, kedy chcete, proste nice. Je tam Wi-Fi v tom lepšom prípade, no a ja to mám na sebe odskúšané, že pokiaľ by som počas tej 10-hodinovej cesty jedla 7 krát alebo v takých malých troškách, tak len by som furt zabrdala, furt by som ešte niečo chcela, furt by som tak dzopkala a bola hladná, proste mňa to nebaví. Takže aj s kavalierom sme si nabalili nejaké žemličky so šunkou, nejaké proteínové tyčinky a rozdielila som si to v nejakých 2 veľkých takých vlnách, kedy som si, dala 2 žemle so šunkou a proteínovú tyčinku a potom zase niekedy večer 2 žemle proteínovú tyčinku. Takže čo sa týka takého cestovania a udržiavania nejakej takej rovnováhy, tak je to presne toto. Toto fakt aplikujem vždy, keď cestujem. Viem, že napríklad budeme večerať niekde na all you can eat alebo v nejakej reštaurácii, tak si nechám na to priestor, samozrejme. Snažím sa udržať tie kalórie nižšie do obeda. Na obed tam hodím nejakú tyčinku, ale musím povedať, že počas toho FIBA ani nebolo kde jesť a kedy, pretože naozaj sme natáčali strašne veľa videí. Ja som kavalierovi ešte držala kameru, takže ako moje bicepsy boli úplne napumpované celý deň. No ale či už sa rozhodnete ísť vlakom, alebo sa rozhodnete ísť letecky, dôležité je si ubytovanie zarezervovať čím skôr, pretože je tam nehorázne drahé. To už aj pár mesiacov pred FIBom tie hotely, to má že 300-500 eur. Takže
nenájdete. Takže my sme išli cez Airbnb, bývali sme u takej rodinky v Podkroví a mimo centra. Musím povedať, že doprava je tam tiež nie veľmi vábivá, takže Uber tam nie je, ale možno bude už budúci rok. Takže fakt, ubytko, keď môžete riešiť možno aj pol roka predtým a sa vám pošťastí, možno aj práve nejaká izba v tom hoteli. Takže Fibo tam býva stále na tom istom mieste, takže v tom okolí aj tej hlavnej stanice sa naozaj oplatí byť. No ale teda treba povedať, že Fibo sú 4 dní. Z toho štvrtok, piatok väčšinou býva pre verejnosť, pre pres, pre novinárov a pre vystavovateľov, takže my sme si aj vďaka Muscle & Fitness umožnili takýto vstup, boli sme tam ako redaktori, naozaj sme robili rozhovory, či už Kavalír alebo ja, no a vtedy tam nie je verejnosť, takže je dosť veľká šanca, je dosť veľký priestor naozaj sa stretnúť s ľuďmi, ktorých chcete stretnúť, či už sú to fitness celebrity, či už sú to práve tréneri, či už je to konkrétna značka, ktorá tam má svoj stánok a chcete sa dozvedieť o najnovších novinkách, takže presne ten štvrtok, piatok je naozaj najlepší na to, pretože v sobotu my už sme tam skoro umierali, tam bolo 58 000, myslím, že tam bolo okolo 80 000 ľudí, naozaj to si musíme ešte preveriť, takže to je úplný masaker. Celé Fibo sa skladá z 10 hál, ktoré sú veľké asi ako, ja neviem, celé Krasneny a Rača. No Rača nie možno, takže fakt veľké. Musím povedať, že organizačne to bolo celkom v poriadku správené. Bolo to dobre označené, takže aj Bucková vedela, kam má ísť, kde sú toalety, kde už... Ale akože orientovať sa stále neviem, čiže či mám ísť doľava, alebo noko je doprava, alebo stroje sú v podzemí, tak to všetko riešil Kavalír a ten ma viedol kade tade. No myslel som si, že ani tam nebudem mať čo robiť, nie? Tak 3 dní, ty vole, tak... Ale naozaj, každý jeden deň bol niečím špecifický, každý jeden deň sme stretli iných ľudí, pretože vlastne tí ľudia, aj tí slávnejšie, tak oni sa tam pohybovali randomly, hej, hoci, ako nikdy si nevedel, kedy koho stretneš. Neboli vždy na tých svojich stánkoch, takže bolo to také keby naháňačka, že sme skúšali, že kde kto je. Mohli ste tam skúšať všetky novinky, či už od Noko, či už novinka od Barbells, ten Mint, inak mne to moc nechutilo, sorry Barbells, takže ja som za tie klasiky. Strašne veľa ochutnávok. Nebola tam inak ochutnávka vína. To som tak dosť postrehla, že to mi tam trošku chýbalo. Ale inak perfektné. V ďalšej hali ste si mohli skúšať rôzne stroje, rôzne masáže, rôzne novinky, rôzne tréningy na core. Potom tam bola área bojových športov a fightings, takže aj ľudia týmto smerom si prišli na svoje. Potom tam bol dokonca jedna hala s aplikáciami, čo samozrejme v dnešnom svete úplne fičí, ale to mňa moc nebralo. No samozrejme Bolero, bože, s Kavalírom sme tam chodili sa napájať a to bolo skvelé, že vám dávali proste neustále malé poháriky s bolerkami. Majú tam naozaj príchute od vymyslu sveta, aj sme si ich zobrali na Slovensko, či už škorica, či už mrkva, či už paradajka, to som ešte nemala, panakota, citrónový koláč, no proste brutálne. Veľa ľudí mi píše, že to Bolero odkiaľ si ho objednávame, ale myslím, že proste Kavalír to objednal normálne z bolero.com, takže skúste toto. No a vlastne tie dni veľmi rýchlo ušli, fakt celý deň sme nahrávali, točili, naháňali tých ľudí, takže potom unavení sme našli perfektné azijské, thajské all you can eat, kde sme si mohli proste ugrilovať, čo sme chceli s miliónnymi omáčok a tak, takže to bolo také naše jedno teplé jedlo, no a potom samozrejme sme zavítali do McDonaldu, ale ešte stopnem dopredu takto všetkých hejterov. Proste McDonald je výhodný v tom, že naozaj, keď otočíte si tú stránku, tak tam máte kalórie. Čiže ja naozaj presne viem, koľko zjem tých kalórií, aj keď ja nie som počítač kalórií, ale som taký odhadovač. Takže viem, že keď si dám Big Mac menu, tak ten Big Mac má 500 kalórií, hranolky 300 kalórií, cola zero, takže easy 800-900 kalórií spápam naraz a som vybavená. Takže v tomto je McDonald super a naozaj, keď sme nemali čas alebo sme potrebovali o 3:00 odbehnúť, lebo sme naozaj celý deň nejedli, tak toto je veľmi rýchly spôsob, ako sa najesť a uspokojiť. Samozrejme, nejem to každý týždeň, ale keď už som tam, tak si to užijem a celkom mi to chutí, takže whatever. Okrem tej úhorky hnusnej v tých oných... Takže viem, že ľudia sa delia na tých, ktorí jedia úhorky v McDonalde v hamburgeroch a ktorí nejedia, takže ja som tá, ktorá neje, ktorá ich vyberá. Takže tak, naozaj som nečakala, že to Fibo je také... aké bolo, pretože ja som naozaj introvert a naozaj nemám rada veľa ľudí a jediné, čo mi možno vadilo, bola tá hlasná hudba, aj keď ja hudbu milujem, ale keď mám z nej nejaké feels, toto bolo vyslovene, že mi to
oonďovalo o hlavu z každej strany, pretože každý stránok si išiel tú svoju, takže raz som si išla reggae, potom na mňa zaútočil nejaký ťažký rap, potom tam bol nejaký úplný house, potom tam bol hard rock pri kulturistoch, takže to bolo také trošku, som bola taká dizzy, ale inak dá sa tam schovať, dá sa tam dať káva, je to naozaj super. Pokiaľ ste nejaká partia, ľudia, ktorí naozaj tým fitnessom a športom žijú, veľmi odporúčam. Neviem ešte, či pôjdem budúci rok, ale pokiaľ sa vám budú tieto videá páčiť, pretože mám ešte jednu otázku, ktorú som všetkým pokladala a to je už taká normálnejšia, hej, či týka sa tréningu, takže verím, že sa vám to bude páčiť, no a toho viem, možno budúci rok tam opäť zavítam, opäť ako redaktor, opäť z toho spraviť nejaké články, nejaké vlogy. Takže toľko Fibo. Musím povedať, že nepribrala som nič, ale ani som nič neschudla. Takže takto na záver by som možno chcela pripomenúť len opäť ten triatlon FTVŠ tu v Bratislave, ktorý bude 27. alebo 28. neviem, apríla, čiže o 2 týždne. Nejakí ľudia mi už písali, že sa pridajú, takže sa teším, že sa tam vidíme. Ja som ešte nebola plávať a behať, bicyklovať. Takže očakávam len veľkú zábavu, neočakávam nejaké výkony, ale veľmi sa na to teším, musím sa vrátiť back on track, musím sa vrátiť opäť k tancovaniu, k počúvaniu muziky a k tomu, čo ma robí happy. Myslím si, že v mojom živote nastávajú veľké zmeny, celkom sa na ne teším a to, ako hovorím, že sa bojíme zmien, ale to je to, čo nás najviac posúva vpred, to je pravda. Ale aj Bucková sa bojí tých zmien. Mám proste taký rešpekt voči tomu, aj keď mám skoro 30 rokov. But we can do it, why not? Takže možno mi dajte vedieť do komentov, keď dopočúvate túto omšu. Zaujíma ma aj vaša odpoveď. Keby ste si mali vybrať, že do konca života môžete robiť už len jednu vec. Trénovať v gyme alebo mať sex. Čaute. Closing my eyes and I pull a shoe. Fast lifetime, wanna get back to you. Late night life, smoke, push to the shoe.